Liptovské hole a Vysoké Tatry na severe, Nízke Tatry na juhu ohraničujú plošinu chrbta rozvodnicového pohoria medzi Bielým a Čiernym Váhom. V lokalite Vrchov Neznáma a Vyšné Sokoly v nadmorskej výške 1130 až 1160 metrov bol vybudovaný jeden zo základných objektov prečerpávacej vodnej elektrárne Čierny Váh, Horná nádrž, ako umelá nádrž bez prirodzeného prítoku. Pred začatím prác na stavbe hornej nádrže vybudovali cestu od osady Svarín na vrch Neznámu. Dlhá je 7,5 kilometra a prekonáva výškový rozdiel 450 metrov. Po novej ceste sa dennodenne dopravovali na hornú nádrž robotníci, technici, strava, stavebné mechanizmy, stavebný materiál, pancierové tlakové potrubia privádzačov, strojové, ako aj materiál na tesnenie hornej nádrže. Na výstavbu hornej nádrže boli sústredené vysokovýkonné mechanizmy v komplexných zostavách pre práce v skalnom teréne, ktoré vykonali pracovníci podniku Váhostav Žilina. Komplexné racionalizačné brigády, v ktorých boli pracovníci všetkých odborných strojových profesí, sa starali o presný chod a pravidelnú údržbu ťažkých mechanizmov. Vlastnej výstavbe hornej nádrže predchádzal niekoľkoročný geologický prieskum. Vrchy Neznáma a Vyšné Sokoly sú súčasťou severných svahov Nízkych Tatier, jedného z čiastočných pohorí rozsiahleho mladého vrásového príkrova. Takzvaná Čiernovážská séria má pestré petrografické zloženie. Na hornej nádrži tvoria pokrývané vrstvy, najmä kamenito-hlinité sute, pod ktorými sa nachádzajú dolomity, vápenité dolomity, vápence a dolomitické vápence. Geologický prieskum, výskum a potreba veľkosti nádrže určili typ a tvar hornej nádrže. Prečerpávacia vodná elektráreň sa nachádza v oblasti Nízko-Tatranského národného parku Turková. Priestor je predurčený na turistickú zónu ticha, čomu zodpovedá aj prevádzka elektrárne, ktorá nenarúša prírodné prostredie svojim členeným, neželateľnými exhalátmi ani hlučnou prevádzkou. Horná umelá akumulačná nádrž s elektrárňou je spojená tromi privádzačmi. Toto je rez agregátom. Horná nádrž musí zabezpečovať akumuláciu vody. Pozrime sa, ako to prebieha. Pri čerpadlovej prevádzke príjme horná nádrž za 8 hodín z dolnej nádrže cez 3 podzemné tlakové pancierové privádzače 3 milióny 700 tisíc metrov kubických vody. Pri turbínovej prevádzke premení akumulované množstvo vody na vyrobenú elektrickú energiu za 6 hodín. Pri turbínovej aj čerpadlovej prevádzke dochádza k rozdielu výšky hladiny v hornej nádrži maximálne o 25 metrov. To znamená, že pri turbínovej prevádzke za 1 hodinu klesne hladina vody v hornej nádrži o 4,2 metra. Takáto prevádzka prečerpávacej vodnej elektrárne Čierny Váh určila aj typ tesnenia hornej nádrže, najmä preto, že je postavená v takej vysokohorskej oblasti, kde sú extrémne poveternostné podmienky. S výstavbou hornej nádrže sa začalo v roku 1976. V prvej etape sa pripravila stavenisková plocha o veľkosti 42 hektárov
odlesnením a odstránením lesnej hrabanky. Stavenisko hornej nádrže tvorili dolomy a penec. Výlom skaly sa robil podľa generálneho projektu trhacích prác. Technologický postup sa určil na základe získaných parametrov trhacích prác pri pokusných odstreloch v rámci vývojovej úlohy. Na vŕtanie boli nasadené súpravy na rotačno-príklepné vŕtanie a súpravy s rotačno-rezným vŕtaním. Pri výlome jadra nádrže sa uplatňovali clonové a plošné odstrely, ktorých základné parametre boli rozdielne vzhľadom na rôzne mechanicko-fyzikálne vlastnosti pôdy. Pri clonovom odstrele mal vrt priemer 85 mm a dĺžku 12 m. Pri plošnom odstrele mal vrt priemer 95 mm a dĺžku od 2,5 m až po 11 m. Vrty boli rozmiestnené pri clonovom odstrele do trojuholníkovej siete so stranou 3,2 m a pri plošnom odstrele do štvorcovej siete so stranou 3,3 m. Na rozpájanie horniny sa používali plastické trhaviny. Množstvo nálože na clonový odstrel bolo 30 kg, množstvo nálože na plošný odstrel bolo 40 až 45 kg. Vinami rozpojená hornina sa nakladala bagrami, ktorých obsah lyžíc bol 1 až 2,5 metra kubického. Dopravu materiálu na skládku a svahy zabezpečovali nákladné autá značky Tatra 138 a 148. V ťažkom vysokohorskom teréne a v drsných poveternostných podmienkach sa dobre osvedčili. Horná nádrž je umiestnená na nepravidelnej plošine horského chrbáta na neznámej a vyšných sokoloch. Miesto nádrže leží na okraji Nízkotatranského parku, čo si vyžiadalo také technické riešenie a stavebný postup prác, chránené prírodné prostredie. Na násyp hrádze hornej nádrže sa z výkopu hornín použil vápenec a do menej exponovaných miest aj dolomit. Zemné a skalné práce na prečerpávacej vodnej elektrárni Čierny Váh predstavovali veľký objem stavebnej činnosti. Najväčšie množstvo zemných a skalných prác sa vykonalo na hornej nádrži. Na tomto objekte bolo potrebné vyťažiť, premiestniť a zabudovať 2 900 000 m kubických horniny, prakticky za necelé 3 roky. Materiál na výstavbu hrádze musel spĺňať podmienky zrnitosti, pevnosti a granulometrického zloženia, predpísané projektom.
Súčasne s výlomom jadra nádrže sa robil výlom svahov vlastnej hrádze ako druhá etapa výlomu nádrže. Príprava na jeden odstrel sa robila na plošine veľkosti 25 x 15 metrov. Pole bolo navrtané trojuholníkovým systémom tak, aby sa dosiahol plošný odstrel s časovým orientovaním na voľnú plochu steny plošiny. Hĺbka vrtov musela byť geodeticky zameraná tak, aby bola rovnobežná s projektovanou rovinou svahu hrádze, ako aj dna nádrže. Ako sme už povedali, horná nádrž je situovaná v nadmorskej výške 1130 až 1160 metrov. Sú tu extrémne teploty v roku, od mínus 38 stupňov Celzia do plus 31 stupňov Celzia. Zrážok je tu 982 mm za rok. Maximálne nárazy vetra sú 190 až 200 km za hodinu. Snehová pokrývka sa tu udrží 126 dní. Toto je plán kontrolnej chodby na sledovanie priesakov. Aj keď v zimnom období ťažšie a pomalšie, predsa každý deň pokračovali pracovníci váhostavu Žilina v budovaní obvodnej kontrolnej chodby pri pete vnútorného návodného svahu hrádze. Kontrolná chodba je prefabrikátov, vnútornej svetlosti 120 x 210 cm. Dĺžka jednotlivých rámov je 1 meter, hrúbka stien 20 cm. Založená je v ryhe, ktorá má priemernú hĺbku 4 metre, šírku na úrovni terénu 4,4 metra a na dne 2,20 metra. Situovaná je pod niveletou dna nádrže. Na kontrolu nadmerného priesaku vody asfaltobetónovým tesnením dna a svahov nádrže je táto kontrolná chodba postavená po celom obvode dna hrádze. Priestor medzi vylámanou stenou ryhy a prefabrikátom je vyplnený betónom. Drenážne rúrky sú uložené pod celým dnom nádrže v štrkovej drenážnej vrstve a sú vyvedené do kontrolnej chodby. Chodba je vyvedená popod hrádzu na vzdušnú stranu. Prepojenie dolnej nádrže i elektrárne s hornou nádržou je zabezpečené tromi privádzačmi. Každý je dlhý asi 1400 metrov a zdoláva výškový rozdiel 420 metrov medzi hornou a dolnou nádržou. Vyústujú vtokovým objektom do hornej nádrže. Vyústenie je vo vtokovom objekte v betónových chodbách, ktoré majú profil 4x4 metre. Tu sú vybudované bezpečnostné uzávery na vpúšťanie vody do privádzačov. Horná nádrž je zarezaná do skalného masívu a vytvorená je z časti vo výkope a z troch hrádzí, z vápenca a dolomitov získaných z jej výlomov. Celková plocha svahov je 100 000 m štvorcových. Hrádza je vysoká 27 metrov so sklonom 1:2, pričom vzdušný svah má každých 10 metrov lavičku. Jedna polovica svahov je v záreze a druhá v násype.
Sýpanina ukladaná do hrádze sa rozprestierala buldozérom do vrstvy hrubej 1 meter. Sýpanina nesmela obsahovať väčšie balvany ako 3 štvrtiny výšky sýpanej vrstvy. Materiály do hrádze sa mohli ukladať len za vhodných poveternostných podmienok, lebo výkop bol zahlinený. Na zabezpečenie termínu výstavby dodávateľ vytvoril vhodný technologický postup, ktorý umožnil ukladanie materiálu do násypu aj v zime. Práce na prelomoch a násypoch tak postupovali nehatene. Pri výstavbe sa používali nevšedné technologické postupy, zabezpečené novou technikou. Jedným z mnohých bolo laserové zariadenie. Skladá sa z riadiaceho stanovišťa, teleskopicky výsuvného prijímača a elektrického zariadenia s hydraulickým zariadením. Vyhovaní pomocou lasera sa odstránilo prácne a sústavné vytyčovanie a stavanie profilov. Laserové zariadenie umožnilo najmä maximálnu presnosť pri svahovaní a urovnávaní. Na dorovnávanie svahu sa používal greder zavesený na lane. Urovnaná vrstva sa zhutnila vibračným zhutňovacím valcom. Svah sa urovnával 7 jazdami smerom nahor s vibráciou a 7 jazdami smerom dole bez vibrácie. Svahy sa valcovali vibračnými valcami, ktoré vážili 15,5 tony. Dozéry ťahače zabezpečovali ťahanie valcov. Na dno a svahy hornej nádrže sa ukladala vyrovnávacia a drenážna podkladová vrstva. Vzhľadom na priepustnosť podložia pod dnom a svahmi musel sa urobiť dokonalý tesniaci systém so zachytením a odvedením presiaknutej vody. Ďalším dôvodom na uloženie dobre fungujúceho drenážneho systému bola každodenná prevádzka elektrárne, vypúšťanie a napúšťanie nádrže, keď hladina vody veľmi silne a prudko kolíše. Pri nedokonalom drenážnom systéme by presiaknutá voda zostávala pod tesniacím plášťom nad úrovňou vody v nádrži a spätným tlakom by mohla porušiť asfaltobetónové tesnenie. Filtračná vrstva je vytvorená z drveného kameňa a hrubá 30 až 40 cm. Drvený štrkopiesok, zrná sú veľké asi 16 až 63 mm, sa rozprestieral na zvalcovanú vrstvu, vytvorenú z dolomitov dozerom a urovnal grederom, zhutňoval sa ťahaným valcom s vibráciou, podobne ako pri urovnávaní svahov vo výkopoch a násypoch. Dno má 92 000 m štvorcových. Ku vtokovému objektu má sklon 1:1,7. Na docielenie rovinnosti sa použil laser na riedenie dozera a gredera. Na dne, okrem štrkového plošného drénu, sú uložené perforované drenážne rúrky z PVC s priemerom 5 cm. V osade Svarín bolo stredisko výroby obalovacieho materiálu tesnenia pre hornú nádrž. Pri výrobe obalovacieho materiálu sa veľký dôraz kládol na povrchový materiál, ktorý sa mal použiť ako tesniaci plášť na dno nádrže a na jej vnútorné svahy. Po úvahách a štúdiách navrhli a rozhodli vyrobiť a uložiť tesnenie z jemnozrného asfaltobetónového materiálu. Asfaltobetónová zmes sa vyrábala v obalovacej súprave. Uloženie tesniaceho plášťa urobili pracovníci podniku Doprastav Bratislava. Zmes pred jej zabudovaním musela mať teplotu 160 stupňov Celzia.
Takúto teplotu musel mať asfaltobetón 10 cm pod povrchom. Vozil sa zo Svarína na hornú nádrž. Asfaltobetónový materiál musel mať tesniace vlastnosti a musel dobre odolávať extrémnym vplyvom počasia, mrazu a teplu. Obalovací materiál musel odolávať nepriaznivým vplyvom ľadu, tvoriaceho sa na hladine vody v nádrži, s prihliadnutím na prudké kolísanie hladiny. Podľa predpokladov ľad na hladine môže dosiahnuť hrúbku až 60 cm. Pri prevádzke prečerpávacej vodnej elektrárne hladina v hornej nádrži sa môže za 6 hodín znížiť o 25 metrov. Tesniaca vrstva hrádze musela odolávať ľadovým kryhám tak, aby trhaním ľadu pri prudkom klesaní hladiny nevytrhávali sa časti tesniaceho plášťa hrádze. Na filtračnú vrstvu sa položila bitúmenová vrstva, tzv. Binder, hrubý 80 mm. Na tejto vrstve je položené samotné asfaltobetónové tesnenie. Najprv sa kládlo vo dvoch vrstvách po 2x40 mm. Po vyvinutí novej technológie kladenia tesniacej vrstvy prešlo sa na kladenie vrstvy hrubej 80 mm. Práce sa tak nielen urýchlili, ale aj skvalitnili. Napríklad za jeden deň dochádzalo o 50% menej k prestikávaniu starej asfaltobetónovej vrstvy s novou. Jednovrstvová asfaltobetónová zmes udržiavala dlhšie teplotu a tak bolo jej spracovanie kvalitnejšie. Pri kladení tesniacej vrstvy z jemnozrnného asfaltobetónu muselo byť počasie bez vetra a dažďa. Teplota vzduchu minimálne plus 10 stupňov Celzia, teplota podkladu pre asfaltobetón plus 5 stupňov Celzia. Tesniaci plášť len na dne položili na plochu 96 000 metrov štvorcových. Na svahoch položili pracovníci do prastavu jemnozrnnú asfaltobetónovú zmes najmodernejším finišérom s pásovým podvozkom a spojazdným kotviacím zariadením. Kotviace zariadenie presunulo hydraulickým mechanizmom tesniacu zmes z nákladného auta do finišéra, ktorý ju ukladal na pripravený svah. Predpokladaná prácnosť vrátane výroby asfaltobetónovej zmesi pri použití tejto techniky za vhodného počasia bola 0,82 metrov štvorcových za minútu. Svahy hornej nádrže sú v sklone 1:2 a sú dlhé 60 metrov. Predpokladalo sa, že asfaltobetónová tesniaca zmes na hornej nádrži sa bude klásť 3 sezóny vždy od mája do septembra. Pracovníci závodu Doprastav Bratislava položili asfaltobetónovú zmes na ploche asi 196 000 m štvorcových za 2 sezóny. Začali v roku 1979 a skončili v roku 1980. Pri výrobe asfaltobetónovej zmesi sa z nej odoberali vzorky a
a v laboratóriu sa kontrolovala jej zrnitosť, pevnosť, teplovzdornosť, mrazovzdornosť a priepustnosť. Kvalita vyrobenej zmesi závisela od výroby. Časť obvodovej hrádze tvorí železobetónový vtokový objekt s rozmermi 48 x 12 x 48 metrov. Tadito vteká voda z nádrže do troch podzemných tlakových privádzačov, ktoré vedú cez guľové odbočnice k turbínam a čerpadlám v elektrárni alebo umožňujú výtok prečerpanej vody z dolnej do hornej nádrže. Vtokový objekt je samostatnou betónovou výškovou budovou. Dno stavebnej jamy vtokového objektu je pod korunou obvodovej hrádze nádrže. Tu sú uložené vyťahovacie hrablice, ktoré bránia vnikaniu ťažkých rozmerných predmetov, napríklad ľadových krých, do prívodných potrubí k elektrárni. Z haly strojovne je prístup do privádzačov a k pomocným zariadeniam. Je tu prístup k šikmému výťahu, ktorý vedie na dolnú nádrž. Prietokové cesty vo vtokovom objekte sú opatrené provizornými hradidlami a rýchlou závermi. Technologickými a laboratórnymi skúškami, ktoré vyvinuli pracovníci technického rozvoja doprastavu Bratislava, dlhodobo kontrolovali na položenom tesniacom plášti priesaky a trhliny. Overovali vlastnosti asfaltobetónu. Svahy nádrže sú natreté asfaltovým lakom a antireflexným náterom Ruboil. Náter chráni svahy pred prudkým a stálym slnečným žiarením, ktoré by rozpaľovalo tesniaci plášť. Náter chráni plášť pred roztápaním a stečením tesniacej zmesi. Náter aj dotesnil povrchové škáry tesniaceho plášťa. Horná nádrž bola vybudovaná ako umelá nádrž bez prirodzeného prítoku. Postavená bola odkopom vrcholu náhornej plošiny a nasypaním obvodových troch hrádzí z materiálu, ktorý sa získal z výkopu. Nádrž je zarezaná do skalného masívu a čiastočne vytvorená balvanovitou hrádzou z vápenca a dolomitu získaných z jej výlomov. Tesnenie dna a svahov je zabezpečené maximálnou nepriepustnosťou. Celková dĺžka obvodovej hrádze má 1600 metrov. Hrádza nádrže od dna po korunu je vysoká 30 metrov. Od vzdušnej pety je najvyššia hrádza vysoká až 80 metrov. Užitočný obsah nádrže je 3 milióny 700 tisíc metrov kubických vody a kolísanie hladiny v rozmedzi 25 metrov za 6 hodín. Situovaná je v lokalite nazývanej Neznáma a Vyšné Sokoly v nadmorskej výške 1130 až 1160 metrov. S výstavbou hornej nádrže sa začalo v roku 1978 a dokončená bola v roku 1980. Prvé naplnenie hornej nádrže sa uskutočnilo v októbri 1980 za pomoci dvoch špeciálnych čerpadiel prvého plnenia s výkonom 800 kW, ktoré načerpali vodu z dolnej nádrže. Tým sa získalo potrebné množstvo tlakovej vody na začatie skúšok prvého agregátu elektrárne. Thank you.
generálnym projektantom prečerpávacej vodnej elektrárne Čierny Váh bol Hydrokonzul Bratislava, podnik pre projektovanie, konzultačné a inžinierske služby. Pri výstavbe hornej nádrže bolo približne 2 milióny 890 tisíc metrov kubických výkopov a výlomov horniny. Použilo sa asi 80 tisíc metrov kubických betónu a železobetónu. Kóta lokality neznáma a Vyšné Sokoly 1140 a